Na Tenerife sa v súčasnosti pripravuje aj naša špičková prekážkarka Stanka Škvárková. Som rada, že po roku sme sa dostali znovu na sústredenie, pretože u nás doma by sme sa nevedeli tak plnohodnotne pripravovať. A počasie je tu super, čo nám hrá veľmi dobre do kariet, pretože vieme si odrobiť všetky tréningy. A ako som povedala, veľmi sa teším, že sme sa mohli vycestovať. Podmienky teda, keby sme možno mohli opísať, hovorí, že veľmi dobre, lepšie ako samozrejme doma, ale čo najviac si môžeš pochvaľovať tu v týchto podmienkach? Tak určite to teplo. My sme boli zvyknutí pred Vianocami chodiť do Benidormu, tam je o pár stupňov, alebo respektíve zvykne tam byť o pár stupňov menej ako je tu. A ja som človek, ktorý má veľmi rada teplé počasie, takže veľmi sa teším, že je tu takto teplo a že naozaj tých tréningov sme nemuseli spraviť veľa nejakých alternatívnych, lebo tu nebolo, že by nejako pršalo dlho alebo že by bola nejaká zima. Takže dalo sa odrobiť všetko a momentálne fungujeme na 100%. Tak prioritne sme chceli prípravu na halu tu absolvovať a vzhľadom na to, že ani nevieme, či vôbec nejaká hala bude, majstrovstvá sa už zrušili. Ja osobne to nevidím veľmi ružovo ani s tými majstrovstvami Európy, keďže tu v Európe je oveľa horšia situácia ako v Číne. Takže to budeme viac menej možno prípravovať celé smerom k letu a k olympijským hrám. A tie dúfam, že budú. Ako sa dokáže v súčasnosti sústrediť na tréning, keď vlastne ani nemá istotu, či sa nejaké vrcholné podujatie v hale uskutoční? Zatiaľ je v hre aspoň európsky šampionát v Toruni. Už rok sme všetci v takej, dá sa povedať, neistote. Nevieme, či sa pripravujeme na nejaký vrchol, alebo či ho na poslednú chvíľu zmenia. Takže je to už vlastne rok, takto fungujeme, čo je veľmi náročné. A ja verím, že budúcoročná halová sezóna, ktorá bude, nebude ďalšou, ktorá bude pre atletov bez vrchola. Ja verím, že aspoň tie majstrovstvá Európy sa uskutočnia. Stanka sa mala zúčastniť svetového halového šampionátu v Číne už tento marec, ale dnes sa vie, že aj presun na rok 2021 padol. Je to sklamanie. Minulého roku sa mi podarilo, respektíve na začiatku tohto roku sa mi podarilo prvýkrát bežať seniorský limit na halové majstrovstvá sveta. Najskôr sa posunuli, teraz sa posunuli o ďalšie 2 roky, takže je to taká trošku smola a samozrejme to mrzí, ale budeme sa snažiť pripraviť čo najlepšie aspoň na tie majstrovstvá Európy. Dúfam, že sa uskutočnia. Aký máte ďalší itinerár časový, kedy budete možno odtiaľto odchádzať? Mali sme odchádzať už teraz 19., ale sme si kúpili novú letenku na 11.1., takže už je tu budeme zhruba do polky januára.